Takže čau, dneska vám ukážem menší tutoriál, ako urobiť vírus, ktorý už nenaštartuje Windows XP. Takže napíšeme tam toto. Napíšem vám to pod popisok videa. Potom dáme súbor uložiť ako a máme tu komu to chcete poslať. Mali by ste vedieť, čo ho najviac zaujíma alebo čo najviac chce. Takže napríklad, čo ja viem, môj kamarát chce najviac Minecraft GIF kód, tak napíšeme generátor GIF kódov, to netreba. Ale toto je hlavné, že napíšeme .bat za tým. A takto. A vytvorím vám ikonku na počítači, na ploche a ju pošlete kamarátovi, on si to otvorí a vlastne už sa mu objaví ten vír. Raz vypne počítač a už mu to nenaštartuje. Takže dúfam, že som vám pomohol napádiť kamaráta. No a uvidíme sa v ďalšom dieli. Takže čau.